Neskutočné zákroky a na druhej strane 6 gólov inkasovaných, ale ako ty si to z svojho pohľadu videl, lebo naozaj boli to strašne ťažké situácie pre teba? Boli ťažké situácie a aj zápas bol celkovo ťažký, si myslím, ale nemyslím si, že tá Kanada bola toľko dobrá, že by to zodpovedalo tomu výsledku, pretože mali sme aj my šance, my sme ich nevyužili a na druhej strane Kanada ich využila. Bolo to ťažké aj pre teba ako pre brankára, že tie dva rýchle góly zamávajú s mužstvom? Ako som to nejako nezamával, pretože to bolo také nešťastné góly, by som povedal, že ten prvý som išiel vypichnúť puk a puk sa postavil cez moju hokejku za bránu, tak som si povedal, že okej, dobre. Druhý bol strela od modre a vypadlo to hneď ku nemu, čiže to sa tiež stane, ale nie, že by to nejako naštrbilo moju psychiku vôbec. Vypadnutie, samozrejme prehra každá je sklamaním, ale tak s takouto silnou Kanadou, možno s odstupom času, ako sa na to pozrieť celkom na ten turnaj. Myslím si, že dneska nebola tá Kanada bohvie aká silná, ak mám pravdu povedať. To je môj osobný názor. Podľa mňa sme boli vyrovnaní super, mali sme my šance, kedy sme mohli ísť do vedenia, ale my sme s nimi hrali vyrovnaný hokej. Čiže sklamanie tam je aj teraz a možno bude aj po turnaji, uvidíme. Ako celkovo hodnotíte turnaj? Chceli sme ísť čo najďalej, čo sa nám nepodarilo, čiže podľa mňa sklamanie. Lebo ako mali sme na to úprimne, mali sme dobrý tím, boli sme dobrá partia chalanov, rozumeli sme si, hrali sme dobre, len nám to nevyšlo. Ty osobne cítiš tie, že si narastol, možno keď porovnáme za ten rok, minulý rok šampióna tento, lebo tie čísla si mal neuveriteľné tento rok? Určite áno, myslím si, že som narastol ako aj ľudský či hrácky, že chalani sa mohli o mňa oprieť, že som bol tá opora tímu. Podržal som ich v ťažkých situáciách, oni zase mňa podržali, čiže z toho som spokojný. Čo to podľa teba chýbalo, lebo od viacerých chalanov zaznievalo, že možno práve tie skúsenosti? Aj to je určite jedna z tých vecí, podľa mňa, čo nám chýba, pretože veľa hráčov z Kanady hrá NHL a my sme boli poskladaní Slovenská, Česká, Extraliga, ale to príde vekom, si myslím, čiže my sa musíme iba poučiť z toho a pôjdeme do ďalších turnajov nakopnutí a už s lepšími skúsenostiami.